Traja bratia, 17-ročný Samo, 15-ročný Miloš a 10-ročný Dušanko žijú 7 rokov v detskom domove v Spišských Vlachoch. O ich pobyte v domove rozhodol súd. Matka holdovala alkoholu, nebola schopná vychovávať a zabezpečiť svoje deti. Všimlo si to okolie, ktoré to oznámilo úradom. Bolo ohrozené zdravie a psychický vývin detí. S odstupom času si matka uvedomila, že na vine všetkému bola práve ona. Dnes bojuje o všetkých troch synov, aby ich mohla mať znova pri sebe. Pani Milka tvrdí, že podmienky úradu práce do bodky splnila. Našla si prácu aj bývanie. Byť som si dala do poriadku a naše deti stále nie sú doma. Podmienky splnené a ľady sa nepohli vôbec. Matka v súčasnosti sa zamestnala a do dnešného dňa nám nedoniesla platnú vlastne pracovnú zmluvu. Taktiež nemáme od matky preukázanú platnú nájomnú zmluvu. Milka si za tieto ťažkosti však môže sama. Žena sľubuje, že svoje správanie napraví. V prípade, že sa jej to podarí, úrad jej podá pomocnú ruku. Už budúci pondelok jej úradničky napíšu návrh na zrušenie ústavnej starostlivosti u najstaršieho syna. Súd by mal potom do mesiaca rozhodnúť. Strašne by som ich chcela, že by boli už navždy doma a že by sme fungovali ako normálna rodina. Je mi smutno za rodičmi a za malou sestrou. Chcem byť navždy doma. Chceme už konečne lásku, že máme tu naozaj to je v každej rodine. Či bude mať pani Milka svojich troch synov doma nastálo, bude závisieť len a len od nej. Zo Spiskej Novej Vsi Marie Balážová, RTVS.